Už 17. raz sa v Prievidskej športovej hale zišli kadetské nádeje, aby si pred súťažou overili svoju výkonnosť v tradičnom basketbalovom turnaji kadetov, nesúcom v názve meno úspešného trénera Jozefa Kmeťa. Pre basketbalistov Doda Kmeťa. Turnaj začal v piatok. Systém turnaja je taký, že 6 družstiev hrá každý s každým. Sme veľmi radi, že 4 družstva sú prakticky vyrovnané, to znamená domáca Prievidza, Žilina, Handlová a Košice. To znamená, že všetkým týmto 4 družstvám to dalo veľa. Odohrali dobré 3 zápasy. Družstvo Žiaru je zložené z chlapcov, ktorí sú trošku slabší, ale takisto si im to pomohlo. A družstvo z Valieva je tu s mladšou generáciou, ktorá sa učí, ale dokáže potrapiť každého supera. Týmy Prievidze a Handlovej patria k špičke slovenského mládežníckeho basketbalu. Účasť vo finálovom turnaji sa od nich očakáva. Preto sú podobné turnaje v ich príprave potrebné. Ako prechádzali družstva z nášho regiónu? Handlová mala aj smolné zápasy, keď prehrala so Žilinou o 6 bodov. Moc sa aj tak nedarilo na tú kvalitu, akú majú, my ich veľmi dobre poznáme, ale myslíme si, že je to predsa len prípravný turnaj, je to po oddychu letnom, to znamená, určite nie sme ešte v plnej sile a budeme s nimi hrať aj ligu a som presvedčený, že budeme mať s nimi veľké problémy. Dobre, teraz poďme na naše na domáce družstvo. Naše družstvo začalo veľmi dobre, podarilo sa nám vyhrať kvalitné zápasy aj s tou Handlovou, aj s Košicami. Bohužiaľ, prehrali sme so Žilinou, ale neohrozilo nás to na konečnom výsledku, čiže mali by sme tento turnaj vyhrať. Jediným zahraničným tímom boli basketbalisti zo srbského Valieva. Aj keď pricestovali s mladšími chlapcami, ich zápasy dajú veľa slovenským nádejam. Iné poňatie hry, väčšia agresivita v obrane. To je to, čo chýba našim hráčom, aby sa presadili v dospelom veku. Kadeti BC Prievidza mládež boli najúspešnejší v turnaji. Tréner domácich Luboš Jelačič bol so svojimi hráčmi spokojný. Zahral si celý tím, snahu ukázali všetci a tak si bude mať v súťaži z čoho vyberať. Ceny pre najúspešnejšie kolektívy a jednotlivcov odovzdala pani Kmeťová. Význam turnaja počiarkla prítomnosťou aj primátorka Prievidze Katarína Macháčková.